Bajkalska, časť Bratislava Nové Mesto. Lokalita, ktorá spája nielen kompletnú občiansku vybavenosť, ale najmä príjemné okolie. Ak hľadáte dvojizbový byt, jeden pre vás mám v modernom bytovom komplexe 3 veže. Tento komplex bol skolaudovaný v roku 2009. Jedná sa teda o modernú mladšiu stavbu. Pozostáva z troch 24 podlažných budov. Súčasťou každej veže je niekoľko poschodová garáž, recepcia s nepretržitou strážnou službou, 3 veľkokapacitné výťahy. V každej veži sa nachádza vlastné fitness centrum, spoločenská miestnosť na súkromné oslavy a na streche garáží je vybudovaný park s detským ihriskom a lavičkami. Dvojizbový byt sa nachádza na 13. poschodí a je orientovaný na západnú stranu. Môžete si tak vychutnávať skvelé výhľady na mesto, pamiatky, ale aj Malé Karpaty. Byt s celkovou výmerou 62 m2 je ideálnym riešením pre jednotlivcov, mladé aj staršie páry. Byt má priam ideálne dispozičné riešenie. Má koncept otvorenej kuchyne, spojenej s obývačkou, samostatnú spálňu, lodžiu so vstupom zo spálne i obývačky, kúpeľňu s vaňou, oddelené WC a šatník pri vstupe do bytu. K bytu prináležia 2 parkovacie miesta v garáži a praktická pivničná kopka. Lokalita je priam stvorená na to, aby ste všetko potrebné našli do pár minút od svojho nového bývania. Bohatá občianska vybavenosť, lekáreň, reštaurácie, niekoľko prevádzok v bytovom komplexe a desiatky prevádzok v nedalekých obchodných centrách. Spája sa tu nielen mestská, ale aj prímestská doprava. Miesto je ideálne pre šport a zábavu. Po ruke máte 2 mestské jazerá, verejnú plaváreň, národný futbalový štadión, detské ihriska alebo parky Jama. Ak chcete bývať v modernom byte, kde máte všetko po ruke, zavolajte a dohodnite si obhliadku už dnes. Nech sa vaša túžba stane realitou. Volám sa Mária Cillerová a už 12 rokov som vašou realitnou maklérkou.